Môže prísť tvoj syn, naštvaný, drgnúť ťa. Možno ty spadneš, vstaneš a to prejde. A možno niekedy príde syn a povie, ja ťa nenávidím. A možno nejaké slovo dokáže ostať v srdci roky a roky. A teraz počúvaj, keď slovo dieťaťa ostáva v srdci roky a roky, čo skôr slovo otca. Slovo Božie, ktoré má nielenže schopnosť poznávať teba, ale necháva korene v srdci človeka. Viete o tom, že Boh vás zná? Boh nás zná? Boh vie, kde si, Boh vie, čo robíš. Boh vie veci, ktoré nevie nikto o tebe, on to vie. Boh vie, čo máš na svojej mysli, skôr než myslíš. Boh vie slova, ktoré povieš, skôr než povieš. A Boh vie, čo máš vo svojom srdci. On hovorí, ať v tom srdci je moje slovo v hĺbke, vo vnútri tvojho srdca. Mávande ty rojilo miro láv. On chce, aby v tvojom srdce prebývalo jeho slovo. Lebo aby si sa stal poslušným, poslúchal Boha, tak to bude iba vtedy, keď toto bude v tvojom živote, v tvojej rodine číslo 1. Božie slovo. Biblia. Amen. Viete, čo my tu môžeme kázať rok? Spievať chvály, vy tu môžete zaplakať. Môžete tu skákať, odísť doma radosný, ale pokiaľ nebudete poznávať toto, to nikdy váš život nebude zmenený. Nikdy Boha nebudete poznávať. Všetko to bude iba vo vašej duši. Budete iba pocitoví, zaradovali, zasmiali, zaplakali, odišli doma stejní. Znova preklínali, znova boli v hriechoch, znova neposlušní, znova v prekľati, znova nemoc, znova problém, znova tam. Myslíte si, že toto je Božia voľa? Ja si myslím, že nie. Viete, čo je Božia voľa pre vás? Že ja prídem, počujem, čítam a hovorím, o Bože, daj mi sílu toto žiť. A zrazu toto slovo, ktoré čítam, už nevidím iba tu na papieri, ale už toto slovo vidím na svojom živote. Zrazu už rozpoznávam Božie slovo nielen na papieri, cez ústa kazateľa, ale vo svojom srdci, vo svojom živote, vo svojej rodine vidím Boha. Amen. Počúvaj, čo tu píše.